11. Považan zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Žilina, Lúčky, Kráľovany, Ružomberok, Cestovský Mikuláš, Škrba, Popradka 3, Spišská Nová Ves, Vardesany, Ticha a Košice. Pravidelný odchod 18 hodín 18 minút. Príde Kráľovský 2, Koľaj 6, za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, reštauračný vozeň, vozeň druhej triedy, precestujúcich s deťmi a oddielmi precestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu číslo 2 a vozie druhej triedy číslo 3 až 8.